Filipko má stolík. No. Učíme sa farby, no stláčaj. Áno. A ešte čo tam máš? Ukáž knižku. Máme knižvočku? A teraz poď telefonovať. Zatelefonuj mamine. No, musíš vyťukať čísielko. No, a čísielko zavolal si jej? Už zvoní. No, otvor. Čo má Filipko? No, počítať. Počítať. A ukáž, čo tam všetko je. No. No, ešte písmenká sú tam. No, zatvoríme a teraz zavolaj mamine ešte, no. Zober telefónik a vyťukaj číslo. No, Filipko. Zatvorené. A teraz zober telefónik a vyťukaj číslo mamine, zavolaj. Tu na stolíku vyťukaj číslo, no, na tomto telefóniku. Tu? Filipko. Tuto. Tu. No. Tak, a teraz zavoláme. Stlačíme telefónik teraz tu. Zavoláme. No, haló. Volaj maminke. No, hapal telefónik. No, ideme sa učiť po anglicky? Dobre, tak prepneme. Poďme sa učiť po anglicky. Dobre, no, teraz hraj na klavíriku, budeš sa učiť farby. No. Kde si? Tu. No, hačaj si, už ťa čaká stolík. No. No, teraz tlač zelenú. Teraz zelenú. No, zelenú stlač. Vedľa. Aká je zelená? Ako trávička. To je žltá. No, áno. Áno. A ešte akú tam máme farbičku? Modrú. No, kde je modrá? Tu je. Nie, to je žltá. Tu je. To je zelená. Áno. Modrá. Áno. A ešte fialovú, no. Stlač. No, otvor.
No ale kde mi lezieš? Poď ukázať deťom stolík, poď. Počítač po anglicky, ako hovorí, poď. Filipko. No a písmenká tam máme tiež? Áno. No tak stlač. Hviezdičku. Poďme sa hrať. B, D, E, I, A, Ej. No, stlač. C, C, B, B. No. 1, 2, 3, raz, dva, tri. Poď a so mnou spievaj si. Po anglicky počítaj. Hello. Aj goodbye. Ahoj. Hello. Dovidenia. Goodbye. No daj pápa. Ahojte. Zatvorené. No teraz zatvoríme počítač. Zatvorené. No, ahoj. Dole. Down. Ahoj. Dovidenia. Bye bye. Bye bye. Filipko, bye bye. Ahoj. Filipko. No zamávaj mi. Ahoj.